Ja si pamätám, že keď sme robili ešte skrytú kameru, tak som presne toto robila v jednej scénke. Som hrala predavačku v kníhkupectve. A presne toto som robila, že balila som už tú knižku tomu zákazníkovi a povedala som ti čo aj, tak ste si nevybrali dobre. Toto už na tretej strane budete vedieť, že vrah je ten nevlastný brat tej v tej reštaurácii a tak. No tak na čo ste, no tak skoro ho porazilo, potom som robila také, možno si to ešte pamätáť, že som vytrhla zo tri strany z tej knižky, čo si on už vybral a hovorím, viete, a to, ty čo robíte? A ja hovorím, viete čo, ja som to čítala. Tam sa nič nedeje na tých troch. Úplne, to ako, to škoda, to môžete, aj tak by ste to preskočili, bum. Potom si niekto vybral Shakespeare a ja hovorím, viete čo, toto není z jeho šťastného obdobia, hovorím, tieto dva verše, to je rovno vám, toto vám vyškrtnem do tej knižky perom. A tí ľudia, to bolo, ja vám to neviem vysvetliť, lebo to nebolo len to, že čo som robila, ale tá, oni si vážia aj tú knihu, ako že teraz trháte z nej tieto listy. Keby tam nebol ten pult medzi mnou a tým zákazníkom, tak niektorí by ma určite boli pichli. Nožom. Určite by som to neprežila.